Hello! Vítaj v mestských otáčkach, miniseriáliku o urban cyklistike. Dnes vás pozdravujem z Prahy, konkrétne spred O2 arény, odkiaľ sa preveziem bike-sharingovým bajkom až na Malú Stranu, kde mám nejaké povinnosti a ako vždy, v každom videu sa pozrieme cykloinfraštruktúre na zúbok, tomu čo sa nám bude páčiť dáme veľký like, tomu čo nie dáme dislike a najlepšie veci po ceste dáme platinový plusový bod. Trasu si naplánujem cez aplikáciu mapy.cz. Idem úplne do neznáma, sám som zvedavý, ako to celé bude. Poďme na to. Bajky sú všade naokolo, čo je super. Čekol som, či je nafúkaný, vybavil rýchle formality v appke a bol som ready. Pol hodina jazdy stojí 35 korún by the way, to je cca euro 40. Pripájam sa na cestu, kde sa mi tam hneď v trepe Tesla Multiplug Garbage Truck, ale našťastie som sa toho zbavil rýchlo. Motkám sa uličkami, až kým sa neprederem k začiatku cyklotrasy. Navigujem sa telefónom, brutál je, že ten bike brzdí, aj keď zaseknem pedále dozadu ako kedysi. Super old school a zároveň mám voľnú ruku na mobil. Chvíľu to trvalo a sem žiadna normálna trasa neviedla, tak dávam prvé mínus. Napojil som sa na Eurovelo 4, po pritoku rieky Rokytka a mierim na západ. Cesta je zdieľaná schodcami, to je vždy taký mačkopes, za to ani plus, ani mínus, no. Ale baví ma, že je tu kopa cyklistov, športujúcich ľudí a príjemná lesíková atmosféra. Za mostíkom dávam plusový bod za farebné oddelenie chodníka od mojej dráhy, vyznačený sme aj na zemi, to je skvelé. Ďalší plus prichádza na prechode, kde je osobitný prechod s vlastným semafórom. Ďalej však zas idem zdieľaným chodníkom, ktorý je preplnený. A viete čo? Mínus. Veď je to moja show, môžem si robiť čo chcem. O pár metrov ďalej som sa napojil na nejaký bežecký pretek, tak to bol trošku slalom, až kým ma neucpali úplne. Ale nevadí, aspoň som si skontroloval trasu. No, dobehnúť hej, ale predbehnúť nie. Až tu, kde sa chodník pre peších oddeluje a hneď je aj badať toho výhody. Plus, iba vďaka tomu som ich predbehol v tom tuneli. Tu začína krásna cesta pod Karlínom, je pekne široká a dávam plus za oddelené pruhy. Všetká premávka ide v svojom smere a je to tak plynulejšie a bezpečnejšie. Inak úplne iný pocit z tej Prahy, si len tak random prejsť dákým sídliskom, kam by som sa inak nikdy nevybral. Tu už idem popri Vltave, blížim sa čoraz viac k centru a pomaly to už aj hustne, kde tu našťastie prichádza samostatný, obojsmerný, farebne a aj 3D kachličkami oddelený pruh, ktorý je úplne mimo aut, ale za to pri všetkých vôňach a farbách rieky. Toto je za mňa na platinové plus. Vychutnával som si to pokiaľ sa dalo, na Dvořákovom nábreží sa dostávam úplne dole k vode, na legendárne pražské mačacie hlavy. A tu udeľuje mínus za zlé označenie cyklotrasy. Tie dva pásy sú tu pre mňa, inak by som sa musel teleportovať do Bystrice po moju odpruženú sedačku, ale chodci o tom nevedia. Chýba tu farebné odlíšenie alebo nakreslený bicykel dnu v tom páse. Neviem, všímaj si, ako to tých ľudí ťaha kráčať priamo potom. Idem ďalej, tu plus za oddelený lane od premávky, aj za označenie na stĺpoch, ktoré ma mimochodom sprevádza celú cestu, no ale tu kvôli prácam netuším, ako sa napojiť na Mánesův most. Idem po chodníku jak Dilino, na ceste označenie nie je, ja tam k električkám bez toho nejdem a takto dávam medzi ľuďmi. Mínus. Škoda, miesta je tam dosť a jedno mínus aj pre mňa za ten chodník, som si toho plne vedomý, ale v týchto momentoch radšej bezpečnejšie. Za mostom potom pokračuje luxusná cyklotrasa s krásnymi výhľadmi na druhý breh Prahy, za toto dávam plus. A tu sa už pomaly predieram turistami až do cieľa, parkovať budem pod Karlovým mostom. Zamykám bike a ukončujem jazdu. Najlepšie minúty 70 kaček v hre. Ja mám toto proste iba rád. Voziť sa po mestách, na bicykli, nestarať sa o premávku a iba si užívať jazdu. Ak sa ti tento content páči, porozmýšľaj, či by si mu nedal ani jeden like, takto sa bude algoritmus krmiť a toto video sa ukáže podobným ľuďom ako si ty. Díky za tvoju pozornosť a vidíme sa v ďalšom alebo v predošlom videu. A shledanou.